Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, ja sa veľmi teším, že ste prijali naše pozvanie a v tomto hektickom, uponáhlanom čase ste si našli tú chvíľku a prišli ste medzi nás do najmenšieho mestečka v Nitrianskom kraji, do Tomáč, do našej strednej odbornej školy technickej v Tomáčoch, do dielní odborného výcviku, ktoré sa nachádzajú v strategickom energetickom podniku v Slovenských energetických strojárniach Tomáče. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítala našich vzácnych hostí, pána predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Milana Belicu, pánov poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja a samozrejme všetkých ostatných protokolárnych hostí. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán predseda, tento deň je pre našu školu veľmi významný, veď pôsobí ako centrum vzdelávania a prípravy pre zvládanie a nedeštruktívne technológie je pre nás všetkých obrovskou zodpovednosťou. Naše centrum však nevzniklo zo dňa na deň. Ako sme videli aj vo filme, prvé myšlienky a krvočiky sme začali podnikať už v roku 2007. Už vtedy sme mali požiadavku od našich zamestnávateľov, že každý zručný technik vo výrobe v oblasti strojného mechanika by mal mať aspoň základy zvárania. A tak sa naši chlapci priučali zváraniu. Najskôr vo zvárackej škole Tomáče, avšak pre obrovský záujem o zváracké kurzy sme si začali za pomoci pána inžiniera Uhnáka, cechu zvárackých a zámočníckych odborníkov Trnava, pána docenta Jasenáka a zanietenosti nášho majstra odborného výcviku, pána bakalára Janka Salaja, budovať svoju vlastnú zvárackú školu. Prvé zváracie zdroje sme mali zapožičané. Budovali sme však pomaly po krôčikoch svoje pracoviská, získali akreditáciu na výkon zvárackých kurzov metódami NIC, TIC a MAC. Stále však je čo zdokonaľovať. Viedli nás k tomu naši žiaci, ale i naši zamestnávateľia. Začali sme sa zapájať do súťaží, v ktorých práve naši žiaci, ako sme videli vo filme, boli a sú úspešní. Najväčším úspechom pre našu školu bolo práve to, že na strojárskom weldingu v roku 2011 naša škola bola ocenená ako škola s najlepšou výchovou mladých zváračov vlastne v Česku a na Slovensku. A naše úspechy pokračovali. Medzinárodná súťaž Zlatý pohár Linde vo Frýdku Místku, celosvetová súťaž zváračov v Pekingu. Tiež akreditácia súťaže mladých zváračov je pre nás veľkou výzvou. Za pomoci projektu Budujeme centra odborného vzdelávania a prípravy sme si tento rok dovybavili našu zvárackú školu s zváracími zariadeniami, ktoré sú moderné. Avšak zatiaľ najdrahšie zariadenie, zvárací automat, nám poskytuje cvičné pracovisko firmy ZF Sachs Levice. S touto firmou spolupracujeme od roku 2010. Vďaka ústretovosti pána Martinoviča naši žiaci nielen odboru programátor obrábacích zváracích strojov a zariadení práve tu praxujú a získavajú tu prvé dotyky s veľkostrojárskou výrobou. Po úspešnom ukončení štúdia tu tí najlepší nachádzajú svoje uplatnenie. Týmto všetkým sa snažíme naplňať cieľ duálne vzdelávanie na stredných školách. Avšak tu nechceme skončiť. Chceme si už svojpomocne, vďaka úspešným zvárackým firmám i nášmu zriaďovateľovi pokračovať v tejto našej nastúpenej ceste. Pre žiakov pripravujeme odborné prednášky, workshopy s významnými ľuďmi v oblasti zvárania. Veľkým prínosom pre našu školu je pán docent Jasenák, ktorý je tiež medzi nami, a pán profesor Blaškovič, ktorý tiež chodí medzi nás. Títo nás informujú o najmodernejších zvárackých technológiách a postupoch, ktoré u nás sú. Tento rok máme pripravené pre úspešných absolventov našej školy práve vďaka Centru osvedčenia o nedeštruktívnych skúškach zvárov, ktoré nám na základe skúšok, ktoré budú naši žiaci vykonávať na konci roka, vydáva práve cez zvárackých odborníkov. Ak sa nám bude i v budúcnosti dariť tak ako doteraz, naše centrum budeme modernizovať a zdokonalovať.
A naši absolventi sú a budú žiadaným artiklom na trhu práce nielen u nás, ale i v zahraničí. Dúfam, že výchovou mladých odborníkov prispiejeme aj k tomu, aby u nás nepadali budovy, nepadali mosty a konštrukcie, tlakové nádoby a kotly a vráta držali tak, ako držať majú. A my všetci, zamestnanci školy, sme spokojní, že naša škola spĺňa svoje základné poslanie, výchovu kvalifikovaných odborníkov pre trh práce a nie pre úrad práce. Ďakujem za pozornosť. Ďalej by som poprosila o slovo pána predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána docenta inžiniera Milana Belicu, filozofie doktor. Nech sa páči. Vážená pani riaditeľka, vážená pani riaditeľka úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážení poslanci Nitrianskeho samosprávneho kraja práve z tejto oblasti, z tohto mikroregiónu Levického, respektíve Tomackého. Ctení hostia, protokolárni hostia, vidím tu pánu riaditeľov našich škôl. Proste tento malý kolektív, ktorý si prišiel s ďakou uctiť a samozrejme aj otvoriť centrum, poradí už myslím 5. pani vedúca, v našom kraji, ktoré je venované tomu, čo náš trh práce najviac potrebuje. A to sú skúsení už mladí ľudia, ktorí sú schopní prakticky okamžite nastúpiť do pracovného procesu bez nejakých veľkých doškolení. Ja chcem pri tejto príležitosti oceniť práve to, čo sme tu videli, a ja o tom viem, lebo chodím aj na mladého tvorcu, sledujem túto školu už dlhší čas a hlavne za posledné 2 roky by som chcel vám, pani riaditeľka, hovorím to veľmi otvorene, poďakovať aj kolektívu ľudí, pedagógov, majstrov odborného výcviku, ktoré vediete, že ste robili strašne veľký kus práce a veľký krok dopredu. Nie je teda náhoda, že dnes tu stojíme, ideme odovzdať licenciu, ktorá vlastne potvrdí toto vaše úsilie, tú vašu prácu a to, že sa stanete centrom, ktoré bude mať svoj cvenk nielen tu v Tomačoch, ale skutočne už dnes má aj v širšom ekonomickom priestore. Treba si skutočne vážiť tieto danosti, ktoré vštepujete svojim žiakom, študentom, ktorí tu pôsobia a ktorých pripravujete preto, aby aj Tomače v tomto regióne, ktorý je viac menej postihnutý dosť vysokou nezamestnanosťou, že ich pripravujete tak, aby jednoducho to know-how, ktoré oni odovzdávajú potom tým svojim zamestnávateľom, je vysoké. Ja by som pri tejto príležitosti chcel poďakovať všetkým tým, ktorí boli aj menovaní vo vašom vystúpení, že si uvedomujú tú závažnú otázku problémov mladých ľudí na Slovensku, problémov trhu práce. A ja si myslím, že je to taká pozitívna synergia. To, čo oni majú, tie možnosti, ktoré majú technické. My tu videli jeden krásny príklad toho zváracieho agregátu. Plus samozrejme to, že vytvárate pracovné miesta, to je správna, myslím, že cesta k tomu, aby aj tento región sa z tých nepriaznivých čísel dostal do lepšej pozície. Preto aj mňa potešila správa asi pred mesiacom, že aj Seska získala veľkú zákazku. Ja to veľmi proste sledujem, lebo ma to trápi. Proste by bola obrovská škoda, aby takýto podnik s takou ohromnou históriou, s takými skúsenými ľuďmi, ktorí tu pracujú, jednoducho zanikol niekde v trasovisku ekonomických dejín. Takže chvála Bohu, ja verím, že to tak nikdy nestane. A to, že nastupujú títo mladí ľudia pripravení do praxe, to je len ďalšia devíza, ďalší bonus pre tých práve, ktorí zamestnávajú týchto mladých ľudí. Nechcem dlho hovoriť, ale v každom prípade by som chcel vám poďakovať všetkým, skutočne všetkým, ktorí akoukoľvek formou ste sa pričinili o to, že dnes môžeme odovzdať kvázi licenciu tejto škole a tomuto centru odborného vzdelávania a prípravy pre technológie, ktoré sú také špecifické. Ale to zváranie a tie nedeštruktívne technológie sa to ťažko vyslovuje.
je niečo také unikátne, keď máme na Slovensku určite veľkých zamestnávateľov, ktorí potrebujú na trh práce práve takýchto odborníkov a o to viac ich potrebuje, povedzme, aj európsky trh. Často chodím do Bruselu a počúvam rôzne názory na túto problematiku. Chvála Bohu, a poviem to veľmi otvorene a s takým uspokojením som aj prijal správu alebo také tendencie, že ten najsilnejší motor Európy, teda nemecká ekonomika sa začína roztáčať, čo je veľká šanca pochopiteľne pre mnohých z vás a pochopiteľne pre mladých ľudí, ktorí tu vychovávate práve a budete vychovávať práve v tomto centre. Ja chcem poďakovať aj za tých mladých ľudí, ktorých pripravujete a skutočne človek s takým nadšením pozerá na úspechy týchto študentov, ktorí prakticky ešte nie sú dobrúsení do toho finále a už dosahujú veľmi pekné výsledky na medzinárodnom kolbišti. Za to vám veľmi, pani riaditeľka, aj pedagogický zbor, ale aj počul som, že máte tu vynikajúci ľudí, ktorí pomáhajú škole. Ja tiež chcem pánu poďakovať za to všetko aj pánovi profesorovi, čo tu robíte a chcem veriť, že aj budete ešte robiť v rámci svojich pochopiteľne možností. Dovolte, vážené pani riaditeľka, aby som vám teda s vďakou aj s takým, poviem, nadšením trošku z mojej strany, lebo to veľmi rád počúvam takéto dobré správy, odovzdal certifikát, ktorý prakticky potvrdí to, o čom sme teda dnes hovorili a aj oficiálne dostanete do rúk papier, diplom, alebo ten certifikát, ktorý potvrdzuje aj správnosť krokov, ktoré ste za ostatný čas tu urobili. Blahoželám vám k tomu a držím veľmi palce, aby ste pokračovali v tejto veľmi záslužnej činnosti. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, pán predseda. Je to skutočne pre nás taký záväzok do budúcnosti, že v tej našej nastúpenej ceste budeme pokračovať a že skutočne tých našich malých žiačikov, lebo ja ich tak volám, síce oni sú niekedy väčší ako my, sa budeme snažiť vychovať tak, aby z nich vyrástli naozajstní technici, odborníci, ktorí majú uplatnenie na trhu práce. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Ďalej by som poprosila o slovo pána docenta Jasenáka, filozofie doktor. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem, vážená pani riaditeľka, vážený pán župan. Chcem veľmi poďakovať za možnosť zúčastniť sa tohoto slávnostného otvorenia. Je to výsledok spoločnej snahy, aby sa táto najhľadanejšia profesia strojárska stretla aj s kvalifikovanými výstupmi, čiže my sme veľmi radi, že CECH potom, keď získalo všetky medzinárodné kompetencie a začalo vydávať pred pár rokmi certifikáty na oblasť zvárania, neskôr aj defektoskopie, práve po tých diskusiách, po účastiach na súťaži zváračov dostal možnosť vybudovať alebo podieľať sa spolu na vytvorení centra pre tieto dve najhľadanejšie profesie v oblasti strojárstva a ja len v tejto chvíli poprajem pani riaditeľke a celému kolektívu, ktorý sa na tom podielal, veľa zdaru. V danej chvíli ja sa teším už aj na vydanie prvých certifikátov. Nedávno pred týždňom absolvovali prví pedagógovia a žiaci certifikačný proces, ktorý bude ukončený po skúšaní vydaní samostatného certifikátu. V súčasnosti sa ešte posudzujú tie vzorky a verím, že toto bude návod aj pre iné školy, aby za pomoci ostatných profesných spoločenstiev budovali možno obdobné centra v obore svojej pôsobnosti. Takže ja veľmi krátko prajem ešte raz veľa zdravia a úspechov a ako sa vo zváractve hovorí, pevnú ruku pri držaní toho zváracieho nástroja. Ešte raz všetko dobré. Veľmi pekne a na záver by som ešte poprosila pani inžinierku Takáčovú, zástupkyňu Slovenských energetických strojární, o krátky príhovor. Nech sa páči. Ďakujem. Vážení a milí hostia, dovolte mi, aby som vás v mene spoločnosti Sestra srdečne privítala v priestoroch našej spoločnosti. Sme veľmi potešení, že môžeme byť dnes pri tom,
keď Stredná odborná škola technická v Tlumačoch otvára svoje centrum odborného vzdelávania. História našej spoločnosti a tejto školy je prepojená niekoľko desaťročí, ako ste mohli vidieť tu v tomto filme. Aj keď sa tie naše cesty za tých vyše 60 rokov priebežne rozpájali, spájali a znova spájali, táto škola je pre nás stále stabilným zdrojom kvalifikovaných odborníkov v profesii zvárač a zámočník. A je len prirodzené, že vlastne tá spolupráca je najintenzívnejšia práve s touto školou v rámci celého regiónu. V roku 2008, kedy sme zaznamenali obrovský nenasýtený dopyt po profesii zvárač a zámočník, sme vlastne prijali systémové opatrenia v rámci firmy, aby sme túto spoluprácu podporili. Od tohto roku sme spustili štipendijný program, neskôr, ako bolo spomínané vo videu, sme zaviedli priamu finančnú podporu vzdelávania alebo dovzdelania tých ľudí. To znamená, finančne podporujeme získanie medzinárodných zvárackých preukazov. Študenti tejto školy u nás absolvujú platenú odbornú prax v našich výrobných priestoroch. Pravidelne sa podieľame na náborovej kampani tejto školy. Sme odborným garantom medzinárodnej zvárackej súťaže a takisto podľa našich možností sa podieľame na rôznych iných projektoch, ktoré škola organizuje. Ja by som pri tejto príležitosti chcela zdôrazniť, že to, že dnes sme tu a zažívame túto malú slávnostnú chvíľu, je proste len jedna časť z tej mozaiky úsilia vedenia školy a zamestnancov tejto školy, ktoré naozaj vyvíjajú preto, aby školu dokázali zviditeľniť v regióne pre nových záujemcov a dokázali priniesť kvalitné a moderné technológie, ktoré zaujímujú a viacej motivujú súčasných študentov. Rada by som sa pripojila k predrečníkovi, pánovi Belicovi, a zdôraznila, že je to naozaj to, čo škola dosahuje, urobila obrovský pokrok a chcem vyjadriť poďakovanie osobitne vedeniu školy, teda zamestnancom, pretože to všetko, čo dosiahli, je dôsledkom ich osobnej angažovanosti, osobného prístupu a iniciatívy. Takže ja by som rada vyjadrila poďakovanie za spoluprácu v mene firmy a do ďalšieho obdobia vám chcem poprieť, aby vám vydržal ten elán, ktorý máte, aby ste dokázali naplňať poslanie školy a prinášať alebo produkovať absolventov, ktorí sú dobre uplatniteľní na pracovnom trhu. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán predseda, vážená pani riaditeľka úradu, vážená pani vedúca, páni poslanci, vážení moji kolegovia z ostatných škôl, naše firmy, s ktorými spolupracujeme. Ja vám ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli a týmto vlastne končím tú prvú našu časť tohto stretnutia. Teraz by som vás chcela všetkých poprosiť, presunieme sa do našej dielne, ktorá sa nachádza v susedstve.
nielen to, čo sme zažili hore v tej cvičebni, ale hlavne tu dole v tej dielni a som taký troška uveličený z toho, že tí mladí ľudia už dokážu v poslednom veku robiť úžasné veci. Tak by som chcel pripiť na zdravie všetkých vás i tých, do ktorých vkladáme nádej, aby jednoducho to, čo máte robiť, tú hodnotu pridanú, vlastne musí pridať škola, musí pridať toto centrum, aby ste ju pridávali veľmi intenzívne. A pochopiteľne ja som vyslovil také presvedčenie, že tu budete robiť aj naďalej s takým nasadením, pani riaditeľka, aj kolektív okolo vás, že to dobré meno, ktoré šírite, budete šíriť ešte intenzívnejšie. Čiže na vaše zdravie a na vaše ďalšie úspechy. Ďakujeme pekne. Na zdravie.